Čo je to tá zástrčková daň? Ja tomu teda dobre nerozumiem, takže keby ste mi to vysvetlili, čo sa za tým skrýva? Vrátim sa na začiatok. Zástrčková daň bol zjednodušený termín, ktorým sme označili poplatky, ktoré v súčasnosti vyrobuje štát, alebo určuje a vyrobuje štát v súvislosti s vašou spotrebou elektrickej energie. Pretože, možno ste si pozreli tú faktúru a ja ju tu mám, realita je taká, že za samotnú elektrickú energiu, kým pred 4 rokmi samotná elektrická energia, asi pred 6 rokmi samotná elektrická energia predstavovala asi 3/4 vašej faktúry, zvyšok boli tie pripojovacie poplatky za to, že máte odberné miesto, je si ten pomer obrátený. Menej než polovicu platíte za elektrínu, silovú elektrínu, tú, ktorú odberáte. Cirka 60% predstavujú všetky poplatky, ktoré s tým súvisia aj nesúvisia. A to sú aké? To je čo? Rozbijem do detailu. Je to tarifa za distribúciu, to je poplatok, ktorý platíte a ide predovšetkým SEPSu, to je štátny monopol vysokonapäťovej sústavy, a 3 distribučným spoločnostiam, ktoré sú na Slovensku, ktoré treba povedať, že sú mimoriadne ziskové v porovnaní so svojimi materskými spoločnosťami, alebo teda s krajinami, kde pôsobia. Potom je to platba za straty elektrickej energii pri distribúcii elektriny, čo je v zásade poplatok, ktorý pôvodne vznikol z toho, že časť elektrickej energie sa stratí po rozvodoch, ale navyše v ňom platíte aj akékoľvek čierne odbery, čo nám príde nefér, pretože v potravinách nikto neuhradí to manko z tých ostatných klientov, tu sa skladáme, ale najhoršie je, ako už povedal Daniel, poplatok, respektíve platba tarifa za prevádzkovanie systému. Pod platbou tarifou za prevádzkovanie systému je skrytý zákon 309 a podpora pre tzv. Obnoviteľné zdroje energie a kombinovanú výrobu energie, elektríny a tepla. To je ten sporný zákon, ktorý sa naposledy menil, alebo teda mal meniť zdanlivo pre PPC a nakoniec bol zastavený, ale už dnes spôsobuje to, že my všetci sa skladáme, hoci cena elektriny na trhu dnes je 40 €, my platíme z tohto rozhodnutia 400 až 425 € napríklad mnohým fotovoltaickým firmám. Čo je ekonomický nezmysel, pretože skladáme sa na 10-násobne drahšiu energiu, pričom nie je pravda, že obnoviteľné zdroje, alebo že by nám toto určovala Európska únia. Európska únia žiada, aby sme mali obnoviteľné zdroje, ale je na nás, ktoré z tých zdrojov si vyberieme. A napríklad poplatok za hydroenergiu, to znamená vodné zdroje, je na úrovni 60-70 € za megawatt hodinu. To znamená, ten doplatok je tam marginálny. Zjednoduším, keby ekonomicky sme sa správali rozumne, tak by sme nepodporovali energiu za 440 €, ale možno za 70-80 € a nemali by sme poplatok za megawatt 20 €, teda 19,88 €, ale možno iba 6 € za megawatt hodinu. Toto je ten esenciálny problém. To znamená, zástrčková daň je skrytá v položke distribúcia elektriny, je skrytá pod týmto morom položiek, v ktorých sa bežný občan nevie zorientovať, možno, že majú podobné otázky ako vy. Je skrytá v 2-3 nosných položkách, ako je platba za prevádzkovanie systému, platba za systémové služby a čiastočne variabilná zložka tarify za distribúciu, ktorá ide, ako som povedal, predovšetkým vybraným súkromným firmám, podnikajúcim v oblasti obnoviteľných zdrojov, garantovane na 15 a viac rokov sa budeme my všetci musieť skladať. To znamená, takto sa ani nejaví nádej, že by tá položka išla čoskoro dole, skôr naopak. A časť toho ide do neúmerných ziskov spoločnosti, ako je SEPS, ktorá je monopolom a vykazuje exorbitantné zisky, ktoré potom rôznym spôsobom spotrebujú.